Konečne som sa dostal k steku, ale to iba preto, že tento hráč, ktorému tento stek patrí, má práve break. Posledných 18 hráčov zostalo v hre a my vás budeme informovať z finálového stola. Za nami už sa odohráva cash a vedľa hrá živá hudba. Príjemná pokrová atmosféra v Olympic Casíne Trnave. Je niečo po 10. večer a v hre nám zostáva posledných 18 hráčov. Jedným z nich je aj známy hráč zo Žiliny, ktorý sa volá Rišo a povie nám viac. Rišo, čau, ako sa ti zatiaľ hrá? No, Nazar, celkom je to v pohode, no, na to, koľko bolo hráčov, že som sa dostal tak ďaleko, je to celkom super, lebo zo Žiliny bolo málo hráčov, tak je to celkom v pohode. Koľko si investoval, koľko bajnov ťa to stálo? Iba jeden. Iba jeden? To je zatiaľ super. Top 18, všetci ste platení. Kam až si trúfaš dojsť? No, keby som bol prvý, nebolo by zle, ale keď budem aspoň 10, tak bude dobre. Skromný hráč, aj to sa cení. Samozrejme, každý chce vyhrať. Ako dlho už hrávaš poker? 5, 6, 7 rokov. My o tebe vieme, že ty si zo Žiliny. Aká je hráčska základňa v Žiline? No, Žilina je to také divné centrum pokeru, lebo raz sa rušili tie kluby, raz sa spúšťali a slabé je to. Povedal by som, je to slabé, ale dobrí hráči sú tam. Máte dobrých hráčov, predpokladám, že situácia v Žiline už sa stabilizovala. Koľko hráčov vám tak chodí pravidelne na turnaj? Ani sa nestabilizovala, by som povedal. Skôr by som povedal, že je to také, stále je tam jeden klub, ktorý funguje dosť dlho. Teraz sa otvoril ten Olympik, tak dúfam, že tam čosi sa spustí, že bola aká taká konkurencia, nejaké lepšie garanty. Je to slabé, no chodí ako veľa hráčov, môžem povedať, včera som bol na turnaji, kde som skončil. 5. som skončil, to bol 25 freeze-out, bol v podstate, bolo 80 hráčov skoro, čiže celkom sa dá. Ty si zostal teraz v turnaji posledný hráč zo Žiliny? Myslím, že aj. Takže posledný zástupca. Vieme o tebe ešte jednu pikošku. Ty sa o poker v Žiline trošku staráš, máš tam niečo ako študentskú ligu, vieš nám o tom povedať viac? No, dostal som na starosti, kam už skončil výšku, v podstate dostal som to ja na starosti. Venujem sa tomu Unipokru už fakt tých 5 rokov, dalo by sa povedať, je to do sezón. Každú sezónu je to v podstate liga free rollov, dalo by sa povedať. Dá sa aj kupovať, sú to aj freebuye, aj rebuye, ale ak ten študent si chce zahrať, v podstate sa môže dostať na peniaze úplne zadarmo. Je to v podstate garancia, organizuje to nejaké kasíno, zase čo sa týka, to je to Československá liga a postupuje zo Slovenska väčšinou tak 15-16 hráčov. Takže základňa je tam 700-800, celková liga možno má 5000 hráčov. Stačí sa iba účastniť. Počuli ste posledného hráča v turnaji, ktorý je zo Žiliny. My veríme, že sa mu bude dariť a bude robiť dobré meno Žiline. Držíme palce.